Nehaňte ľud môj a nehaňte Miroslava Moncela z Kokavy nad Rimavicou, ktorému sa po opasku plazia hady. Koňo chlapci, pomôcť bíjať, choď nemámo za čo pijať, hej, večera nám začala bučina rozvíjať, hej, bučina rozvíjať. Čo všetko vlastne vyrábate? No, hovorí sa tomu, že koža, drevo, kov. Drevo je fujary, pišťalky, koža je opasky, kapsy, spony do vlasov, púzdra rôzne, a kov je hlavným môjim takým výrobkom, sú drumble z kovu, a potom zo žltého a z bieleho kovu vyrábam rôzne pracky, blanciáre. Čo ste vyrobili ako prvé? Myslím, že prvá bola drumbľa, lebo už odávna ma fascinoval zvuk, ktorý drumbľa vydáva. Drumbľa ale nie je slovenský nástroj, kde sa tu vzal a kedy sa vlastne objavilo? Sme sa dozvedeli, že nejaké staré výkopavky boli. No, drumbľa vznikla tam v Tichomorí, Tibet, India, veľmi dávno, to ešte kovani nepoznali. Prvá bola bambusová, drevená, mala aj drevené pierko, aj celá bola drevená, taká škatulka to bola a také drcátko ako na gitaru podobné bolo k tomu. To bola prvá, čo sa o tom vie. Potom medzi stupeň tvorila druhá, že bola bambusová krabička, ale už vynašli kov a ten bambus sa lámal zrejme pri tom hraní. Tak už urobili kovové pierko, to už vydržalo niečo dlhšie. Potulní kováči, cigáni, chodili a rôzne veci, kuli, a dostala sa im aj tá drumbľa nejako, no tak začali aj to a s tým akože prišli na Slovensko. V Európe je to kolo 11. storočia, čo sú vykopavky, a na Slovensku v 13. storočí už sa našli drumbľa. Hej, už tí chlapci idú, tá horná slopovo dráby chytajú. Hej, žebrali pánovo, žebrali pánovo. Hej, kosodovce pásov, tá hor nad Kokavou prišiel za mňou hajduk. Hej, čože si pokradol, čože si pokradol. Opasok, no musím z tej veľkej, celé platy kupujeme, kože, hej. Tak si musím vyrezať podľa hrúbky, podľa šírky, podľa toho, aký opasok chcem robiť. Potom tiež podľa toho, ako chcem, buď ho zafarbím, alebo ho nechám prírodné. A potom sa zdobí. No, aha, okuliare už je tu. No, takže napríklad tento razník, týmto razníkom sa vyrába toto. Uh-huh. Hej. Čiže on sa priloží. On sa priloží, klepne sa. Hej. Tie pracky sa z čoho vyrábajú, z akých kovov? Pracky sa väčšinou vyrábajú z mosadze a z alpaky. Alpaku voláme tiež biela mosadz, alebo pakfón, alebo aj čínske striebro, lebo niekedy z toho robili aj príbory. Kokavská pracka je, hovorí sa tomu, že prerezávaná, má strašne veľa otvorov zložitých. Uh-huh. A to, keď sa urobí takéto niečo, tak to je úplne zložitejšie, keď klasická obyčajná pracka, ako keď musí byť takáto. Takže je veľmi zložitá a veľmi pekne vyzdobená. No a zase typické pre kokavskú pracku je, že musí mať hadíky. Keď si všimnete, na iných prackách hadíky nie je to. A kokavská má hadíky. Jeden je tu, druhý je tu, tretí je tu, štvrtý je tu. A potom ešte taký dvojhlavý, že má aj tú hlavu. To sú tá. A všetky musia mať korunky. Na hlave majú akože kráľovskú korunu. Že? Čiže tie hade sú kráľovské. A ten symbol hada vlastne? Prečo had v tejto pastierskej mytológii je akože ochranca stáda. Pán Lenhardt povedal, čo bol skutočným znalcom, chudák zomrel 90-ročný v lani, tak povedal, že kokavská pracka je skutočným skvostom medzi slovenským ľudovým šperkom. Toto je vaše pracovisko. No. Tu máme také polotovary. To sú nastrihané z plechu už také rozmery, ktoré budete potrebovať na výrobu jednotlivých. Áno, to sú také. Čiže to sa strieha nožnicami nejakými? No, sú veľké pákové nožnice, malé pákové nožnice a potom moje klasické malé nožnice. Si to pekne obkreslím a potom, ako som hovoril, tieto vonkajšie, tie sa dajú, ale aj to si pomôžem, že si vyvrcem dierky a potom sa to pilníkuje, vysekáva. Hej.
No a nakoniec, keď je ten tvar ako taký spravený, tak sa už potom zdobí tými razníkmi. A tým pádom už je aj takto, aj takto. Tak ja by som chcel, akože som veľký milovník, tak, tak by som srdiečko si chcel vyraziť. Srdiečko je tu. Aha, tu je. Srdiečko je tu. Aha. No takže si ho treba tam priložiť. A koľko newtonov treba použiť síly na tento, aby to tam ostalo, aby to nebol slabo? 2,3. Takto a švádz, hej? Hej, a nie po prste. Ops, to mi ušlo, slabo. Keby ste vám ukázali vašu kuriozu, keby ste si vyrobili aj púzdro na mobil. Ja. Takže tieto posledné prejavy folkloru sú aj to, že priatelia púzdro na mobil. Hej, tu je mobil a také púzdro. Má to výhodu. Ale vydržalo už niekoľko rokov, hej? No, to mám od prvého mobilu, to už ja neviem. A neviem, koľko rokov, to už veľa rokov. Je to paradoxná situácia, kedy púzdro vydloží niekoľko desiatok rokov dlhšie ako samotný mobil. Samozrejme, toto je už tretí alebo štvrtý mobil v tom istom púzdre.